Páni, práve ste sa vrátili z Košíc. Tam sa učitelia radili, že čo ďalej. Tak čo ďalej? Požiadavky štrajkujúcich učiteľov, ktorí sú momentálne v pohotovosti, stále nie sú splnené. Hoci sme niekoľkokrát rokovali s ministrom školstva, nič zásadné sa neudialo, čo by smerovalo k splneniu tých požiadaviek, ktoré vnímame ako základ toho, aby sa odštartovali veci. My by sme už radi riešili odborné veci, kvalitu škôl a podobne, ale proste toto sa nedá prekročiť, nedá sa robiť ani reforma bez financií, ani pokiaľ sa nezatraktívni učiteľské povolanie, tak sa veci nepohnú. No, zdá sa, že ten minister školstva nejako nevie tie veci vyriešiť. Sám hovorí, že treba tam viac tých financií a zdá sa, že ten, kto je za to naozaj zodpovedný, je minister financií a premiér. Premiér a minister financií sú plne zodpovední za plynulý začiatok školského roka, ktorý bude budúci rok, pretože v ich kompetencii závisí to, či sa zvýši plat učiteľom o tých 140 eur, ako sme my žiadali. A taktiež, či sa navýši rozpočet o 400 miliónov a upraví sa zákon o vzdelávaní. A zatiaľ to vyzerá tak, že nie, že nemajú vôbec ambície a nemajú vôbec ani nejakú chuť meniť veci k lepšiemu. Preto je na rad z našej strany rada nejaký tlak, ktorý budeme vyvíjať aj v uliciach, ale aj... A kedy ho budete vyvíjať, ten tlak? Prvá demonštrácia, ktorá bude mať trošku taký aj symbolický charakter, bude 1. júla, pretože je to práve týždeň novej vlády a taktiež je to prvý deň predsedníctva Slovenska Rade Európskej únie. Takže chceme ísť na protest do ulic Bratislavy, budeme bubnovať, budeme kričať a budeme vlastne ukazovať, že nás vláda ignoruje, nech nás počujú v Európe. Pán Srmon, ale ja som si všimol vlastne, že kvôli tomu som tu, že na vašej stránke sa rozbieha, na stránke ISU sa rozbieha, že nejaký filmový festival, je tam taká uputávka. Čo to je? Lebo videl som, že vy tam mávate všelijaké videá, ale teraz normálne, že filmový festival? Čo to má byť? No, tak o to vám musí viac povedať programový riaditeľ tohto festivalu, Martin Mojžiš. Ja si musím dať také, aby som bol viacej cool ako programový riaditeľ. Počkaj, hneď ti poviem. To malé okuliare musíš mať? No, to aspoň myslím, že... Tak poď. O čo ide v tom festivale? Tak festival je monotematický. Všetky filmy sú tam venované premiérovmu sľubu alebo vyjadreniu, že je dosť peňazí na 25% zvýšenie platov učiteľov ešte v roku 2016 a jeho povolebných rečiach o tom, že musí sa teraz zabezpečiť tých 6%, ktoré slúbili. Je tam jeden animovaný film pre deti aj pre dospelých, 3 hrané filmy, ktoré sú všetky na motívy slávnych filmov, slávnych filmových sérií, ako sú Harry Potter, Hviezdne vojny a Terminátor. Ale nie sú to len také jednoduché použitia tých vecí. Napríklad ten Terminátorom inšpirovaný film sa volá Gubernátor a je to je to taká sociálna dráma o osudoch učiteľa chudobného v krajine, ktorú teda ovláda gubernátor, ktorý ignoruje úplne sociálne postavenie tých učiteľov. A potom sú tam 3 dokumenty. Jeden je
o tom, ako Juraj Kemka sa pustil do naštudovania takej monodrámy na tému vyjadrení toho premiéra, pretože v tom vidí obrovský dramatický potenciál. Potom je tam dokument o tom, že Robert Fico vďaka týmto svojim vyjadrením a objavom, ktoré z nej vyplývajú, sa stáva horúcim kandidátom na Nobelovú cenu za fyziku tohtoročnú. A tretí dokument je o galérii Kostka. To je galéria slovenská, kde sú úplne doteraz neznáme kubistické obrazy, na ktorých všetkých je premiér a nejakým spôsobom dokumentujú ten jeho vývoj, čo sa týka učiteľského štrajku. Podotýkam, že galéria Kostka nedostala žiadne peniaze z rezervy premiérovej. To čisto to Kostka súvisí s tým kubizmom. A to je asi všetko. Nepožiadali ste aj ministra, že či by vám neprispel cez fond z audiovizuálneho fondu, aby ste niečo dostali? Nepožiadali sme ministra o žiadny fond, pretože ISU má takú nejakú zásadu, že sa snaží nespolupracovať s politikmi. Sme presvedčení, že by nám určite peniaze dal, ale my teda nechceme spolupracovať s politikmi ani s ním.